Oprava omietky na drevenom podklade. V prípade veľkého poškodenia, respektíve odpadnutia omietky zo stropu, je takúto omietku potrebné vymeniť za novú. Po odstránení poškodenej omietky je potrebné drevený podklad natrieť penetračným náterom a tiež upevniť maltonosné pletivo. Malta sa nanáša na pletivo, ktoré bude nosným prvkom omietky. Portland cement. I have accelerators in it. What are accelerators? That's just so this first coat will adhere. And the things around the entire house that we can come back to and let it set an extra half hour if necessary. Light's probably in the way, you can't see it, but what I've decided now is nanesená malta sa vyrovnáva. V prípade veľkých nerovností sa na dané miesto nanesie potrebný objem ďalšej malty. Nasleduje dorovnanie a vyhladenie nanesenej omietky. Getting our edges sharp. We're taking clean water and going across here and cleaning up all the